Teraz vám prinášame reportáž z bratislavských ulic. Policajti pohotovostnej motorizovanej jednotky zadržali v Petržalke 24-ročného mladíka. Na zem pred nimi vyhodil marihuanu. Mladík práve kráčal spolu so svojím kamarátom po ulici, keď okolo prechádzala policajná hliadka. To, čo nasledovalo mužov zákona, zaskočilo. 24-ročný muž pred nimi odhodil 2 igelitové vrecká plné pravdepodobne marihuany. To je všetko, čo ste mali u seba, viacej nemáte? Nie? Dobre, v poriadku. Mladý muž policajtom neskôr povedal, že ide o marihuanu a aj to, že si ju práve kúpil len 2 ulice od miesta, kde ho policajti zadržali. Podľa jeho slov plánoval ísť na zábavu, tam si ju chcel s kamarátmi užiť. Odkiaľ ste to zobrali? Ste si kúpili teraz? Užívate drogy? Kamarát, ktorý s ním bol vo chvíli, keď vrecká zahodil, pokračoval v ceste. 24-ročného mladíka policajti PMIčky eskortovali na príslušné oddelenie. Dobre, pane, nech sa páči, sadnite si. Tu sa budete dívať dole. Mojich sebe. Poverený príslušník policajného zboru začal trestné stíhanie vo veci trestného činu nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok, jedov alebo prekurzorov, ich držania a obchodovanie s nimi. Ak kriminalistický a expertízny ústav potvrdí, že ide o marihuanu, mladíkovi hrozia až 3 roky väzenia. Podľa predbežných odhadov by totiž mohlo ísť až o niekoľko desiatok dávok tejto drogy. Ústavu to však často trvá aj niekoľko mesiacov, čo policajtom prácu komplikuje. Aj preto museli zatiaľ zadržaného muža prepustiť. Ivan Mego, televízia Joj.